Ahojte, zdravím všetkých chovateľov králikov. Takže toto video bude odpoveďou na otázky Jana, čo mi písal do komentu, ale nechce sa mi to písať. Radšej to takto poviem v videu a možno aj niekto iný sa chce opýtať, tak sa dozvie tiež. Čiže prvá vec je, asi sa pýtal, ako zabíjam králiky, keďže palička po väzoch. Čiže ja používam niečo takéto. Neviem, či ste sa s tým stretli. Ten hrot sa zatlačí dovnútra. Toto vlastne, keď stlačím, tak ten hrot vyskočí von. Dáva sa to tu zo zadnej strany, ako sú uši. Tam to prikladám. Vtedy je vlastne ten králik 100% znehybnený. Spredu, zo začiatku som to robil zle. Dával som ako keby do stred čela. Myslel som si, že tak je to lepšie. Ale tak by som povedal, že tak 40% králikov kričalo, keď to mám tak povedať. Odkedy, pozrel som si, sú videá na to, na YouTube. Odkedy dávam zo zadu, ako sú uši, zo zadnej strany vlastne, tak odvtedy to je akože 100%, skoro bez pohybu, vtedy so sebou aj hádzali teraz len dostane taký jak krč a žiadny zvuk nič nevydáva. Je to, ak toto tu je akože pecká vec, nie je to ani drahé, stojí to možno okolo 30 eur, 35 max. Neviem, podľa toho na jakom e-shope to zoženiete. Čiže určite, ak niekto, tak týmto tu zabíjať. Je to oveľa humanejšie, lepšie ako praskať paličkou po zadnej časti hlavy, kde v 60% aj tak sa sklzne tá palička po krku, od chrbta po krku, kde vznikajú modriny. Tam on má vlastne také tie tukové prúžky 2 a tam keď vzniknú podliatiny, tak vyzerá to katastrofálne. Ja predávam už aj očistené králiky a určite by to bolo nevzhľadné, keby som niekomu dal králika, čo má po chrbte takú modrinu. Ja osobne by som si už niečo pomyslel o tom. Čiže takto je to akože pekné, čisté mäsko. Vykrvuje sa oveľa prirodzenejšie. On dostane vlastne krč. Ja ho zavesím, chytím ho za uši. Možno na to urobíme nejaké video, uvidím, akože keď sa bude dať. Na budúci víkend sa snažím aj pozabíjať tých vonku, čo mám. Možno nie všetkých, ale väčšiu časť určite. Čiže možno urobím na to nejaké video, uvidím, ako sa mi bude chcieť. Ale hovorím, potom vlastne pichnúť do krku, ako keby do stredu pichnúť a potiahnuť smerom von, kde tá krv vlastne pekne šťúri celá. Aj to mäso je potom zhľadnejšie určite, čo sa týka vykrvenia. Nie sú tam potom viditeľné tie červené žilky a takéto veci. Čo sa týka noža, mám takýto klasický, obyčajný. Preferujem taký s tou vlastne zahnutou špičkou, kde ja si viem vlastne ten nôž chytiť a kožu od zadných nôh začínam zliekať takto, hej. Takisto, no možno to ukážem v videu, uvidím. Jasne, že musí byť ostrý ako žiletka, ináč to nemá význam ani robiť. Čiže to je asi to, čo som chcel povedať. Čiže určite paličkou nie. Za mňa je to amatérske. Toho králika veľakrát ani poriadne netrafíte. Niekto možno švihá až 2-krát. Je to zbytočné trapenie. Tam to má z fleku isté. To srdce mu pumpuje proste ďalej. Ale mozog už nevydáva žiadne impulzy, takže ja to tak robím, mne to tak funguje a
je to 100-krát lepšie ako palička za hlavu. Kto to skúša, ten zistí, že nerozprávam somariny. Ďalšia vec. V podstate bolo počuť kačky. Ja vlastne kačky nechovám. Dostal som jednu kačku, ktorú som musel mal jeden deň, dva dní. A potom som ju zabil. Čiže kačky nechovám, čiže neviem ani nič o nich povedať také. Respektíve, keby som niečo povedal, tak to je stále len môj názor na to, môj poznatok. Čiže hoci kto si môže dohľadať tie informácie niekde inde, ja sa preferujem chov králikov. Mám aj sliepky, samozrejme. O tých by som vedel porozprávať. Koniec koncov, dosť veľa ľudí má teraz problém s vajíčkami. Mám 24 sliepok, jedného kohúta a 4 perličky. A mám tak 10 až 16 vajíčok denne. Zatiaľ, uvidím, či sa to nezmení. Niektorí ľudia majú teraz 1-2 pri takom počte. Takže o tom rozprávať nebudem. Čo sa týka sliepok, nebudem to asi tu na ani hovoriť. To je zase akože dlhý rozhovor. A čo sa týka toho, kto chce mať vajíčka, musí prisvedcovať takisto. Viac svetla musia mať cez deň. Ja im začínam svietiť od 5 ráno cca. Teraz si nastavím ešte skôr, možno 3/4 na 5 alebo nejak po 5 uvidím. No a ďalšia otázka bola, prečo chcem vyhodiť moje chovné králiky vonku. Ináč, tak ako to tu na tá trojica klietok, všetko to budem vlastne predávať. Nevýhoda je v tom vlastne, že každý deň musím z toho pratať bordel. Každý jeden deň, pretože všetká moč, všetky výkaly, všetko je v tom. Všetko sa v tom železnom plechovom, ja neviem, jak to nazvať, nenapadá ma teraz správny názov. Proste tu na tom plechu všetko stojí. Aj moč, aj výkaly. Všetko sa to vyparuje ten špavok presne ku nim. Čiže ako neotravia sa z toho, nie je to až také extrémne, ale proste je to cítiť a ja sa chcem tomuto vyhnúť, pretože toto je moje každodenné trápenie. Čiže bude to fungovať na takom princípe, ako mám vonku vykrm. Tu bude zošikmený vlastne plech. Medzera bude väčšia a všetko bude vlastne padať takisto ako vo vykrme dole do rigola v hline. Tu nám mám betón. Čiže tu na to neprichádza do úvahy niečo také urobiť. Takže toto je vlastne prvý dôvod, čistenie. Nie som akože ochotný do nekonečna im čistiť každý jeden deň. Potom ďalšia taká vec je vlastne, ja úplne chcem prerobiť tie klietky. Zo všetko mi vyhovovali a teraz mi už nevyhovujú z toho dôvodu, že vlastne ja to úplne ináč prerobím, tie klietky budú trošičku väčšie. Tieto rošty asi ponechám, čo mám dole. Sú oveľa lepšie. Toto je tu na pecka. Je to oveľa lepšie ako pletivo. Pretože pletivo s takými okami, ako chcem, sa ťažko zháňa. Respektíve s takými tu na. A ono potom je také úplne také milimeter max. Milimeter a pol. Sila, tá hrúbka drôtu. A ja si myslím, že takéto hrubšie, keď je, tak viacej prospieva
králikom na chôdu. Alebo pri stoji, pri čupe. Filip mal problémy s otlakmi presne pri tom tenúčkom pletive. Pri takomto pletive mal on problémy s otlakmi. Nekúš. Odkedy je na tom, nemá najmenší problém. Môžem vám to hneď aj ukázať. On to ani sa veľmi nechce dať. Ale môžete sa pozrieť na jeho nohy. Sú akože bezproblémové. Jasne, že mu tam trošičku chýba srsť, ale nemá žiadny otlak ani nič. Na to si treba dávať veľký pozor. Nesmie tam mať žiadne boľaky. To, že má tam vypadanú srsť, to je ešte možno zo starého. Ale nie je to nejaký extrém ani nič. Tu na vločka má presne to pletivo. Nie to je trošku hrubšie. Ale tie oka sú 13x13. A ono aj tak tie hovienka tu stále ostávajú. Sú suché, ostávajú tu na. Ona je už taká väčšia. Všetko to tu ostáva. A ja to musím potom prísť. Vždycky to kartačujem. Pretože nechcem, aby to bola v tom brúde. Ja som za, aby ten králik mal také čisté nohy. Mňa osobne vadí, keď je v špine. Čiže toto je dôvod tiež. Ale výhoda je jasne. To kolísanie teplot. Tu na vonku, keď je minus 15, tu mám okolo 2 stupňov. Keď je vonku 36, tu na je 26. Dajme tomu. Čiže toto je tu na akože jedna výhoda, kvôli ktorej by som toto nemenil. Ale ináč idem to celé komplet prerobiť a chcem ich dať vonku presne kvôli tomu, aby som sa nemusel toľko starať. Čiže to je asi všetko. Ja potom urobím, možno nebudem robiť video, jak to budem stavať. Ale určite za taký mesiac, dva chcem mať postavené už vonku tú kráľikareň. A začnem si tam asi sťahovať 1-2 samice ešte z výkrmu. Mám tam teraz peknú bielu, čistú. A je mi ľúto ju zabiť. Lenže teraz ju nemám kde dať. Mám tu plno. Momentálne nemám postavenú žiadnu kráľikareň a od vločky tam mám tiež 3 biele. Zdá sa mi, že sú všetky samičky. Zbytok sú strakaté a také tie s čiernymi ušami a čiernym nosom. Čiže tie nechcem, chcem vyslovene čisto bielu, aj keď je mi jedno, aké bude mať mladé, ale proste chcem čisto bielu jednu. Čiže to bude asi všetko. Tu na títo pacholci už sú dosť veľkí, už aj vykukujú s očami. Je im 11 dní. Začínajú otvárať oči. Sú akože riadne napapkaní. Sú to riadni macaci. Tento je veľký. No nechám ich spať. Tak a ráno som robil video, jak som týchto preberal. Ale nebudem ich rušiť. Vyzerajú lepšie ako ráno. Nie sú takí polepení. Takže to je asi všetko, čo by som k tomu všetkému povedal. Tak fajn. Čaute.